Vstávaj! Jak sa voláš? Laco Okasa. Že vravíš striať. Viem, včera som strihal fotky na oznámkach. Oznámka? Aj ISIC. Čo ešte? Ešte kamaráta som strihal. Ako to chceš? Tuto vzadu trošku ešte na dušavi môžeš. A vianočné ozdoby si nestrihal náhodou? Ale hej. Potrebujem striača. Normálneho striača. Aha. V tomto vieš striať? Viem. Fakt vieš striať? Viem. Fakt si to vieš striač? Som. Strih nie je len napätie záberu na seba. Ovládať program je jedna vec, ale ovládať dramaturgiu strihu je vec druhá. A tu by som sa chcel naučiť.